Aj mne nedávno prišiel papier z sociálnej poisťovni a vôbec úplne mi je jedno vlastne, že čo tam je napísané, pretože ja nečakám, že štát sa o môj dôchodok postará, alebo že sa o mňa postará, či už na dôchodku, alebo kedykoľvek. A preto sa vlastne pripravujem na dôchodok sama. Iba pre také info, ja som mala vypočítaný, že dôchodkový vek mám vo veku 64 rokov. Sa mi zdá proste o 42 rokov, takže nie, 68 rokov budem mať, keď budem mať nárok vlastne na štátny dôchodok, čo je totálny nonsens, akože aby som ako skoro 70-ročný človek, lebo ono sa to v čase ešte mení a ten vek odchodu na dôchodok sa ešte vlastne posúva do hore, pretože systém. Pôjdem na dôchodok v 68-čke, alebo aj nie. Prišiel mi list asi ako každému zo sociálnej poisťovne, kde mi bol vlastne vypočítaný vek odchodu do dôchodku a vlastne výška. Výška mi tam vychádza cca nejakých 550-600 eur, čo je... Takto to vyzerá fajn, lebo teraz je priemerný dôchodok, sa mi zdá, že 666 eur. Ale treba si uvedomiť, že za 40 rokov bude mať tých 600 eur hodnotu ako terajších možno 190, takže čo, nakúpim si lieky, spravím si jeden malý nákup a to je všetko, hej, nič iné vlastne si z tých peňazí nekúpim. A preto toto video bude o tom, ako sa, alebo prečo sa nespoliehať na štát, na štátny dôchodok a pre niekoho to môže byť zlá správa, že sa nemôžeš spoliehať, ale práve, že je to dobrá správa a to je preto, lebo už ako keby máme možnosti, ako sa o seba postarať na dôchodku, nie je to až také náročné a je to fakt, že dostupné pre každého. A ďalšia vec, že naozaj, že tým pádom si vlastne my vlastne si určujeme, že kedy na ten dôchodok pôjdeme. Že už to naozaj nie je o tom veku, ako nám tá sociálna poisťovňa ukazuje, že budeš do 68 robiť, ale je to skôr o tom bankovom účte a keď dajme tomu, budeš mať dostatok peňazí, dajme tomu v 50-ke, tak môžeš ísť 50-ke, keď v 45-ke, tak 45-ke. A to je podľa mňa oslobodzujúce a naozaj toto video skôr má byť ako motivácia a nie ako demotivácia. Takže poďme na to. A teda ešte, aby som nezabudla, tak sponzorom tohto videa je Finax, kde vlastne si vieš otvoriť účet cez môj link, ktorý nájdeš dole v popise a môžeš investovať, kde ti vlastne postavia portfólio profesionály, takže sa nemusíš o nič starať a je to jedna z najlepších ciest, ako začať s investovaním. Ja cez Finax tiež investujem aj sama cez burzu, ale proste dáva mi zmysel aj, pretože ja si nikdy nepostavím také portfólio, ako mi postavia proste odborníci vo Finaxe. Takže si otvor účet a ideme na video a na dôchodky. No, teraz mám 26 rokov, hej, takže ešte mám 42 rokov pred sebou pracovať podľa sociálnej poisťovne. Vtedy budem mať nárok na dôchodok, keď budem mať tých 68. Lenže ja si neviem inak úprimne predstaviť, že budem mať 68 rokov, budem pracovať. V prvom rade to, čo robím teraz, nie je úplne práca, ktorú dokážeš robiť stále, alebo v takom vysokom veku. Takže čo budem robiť niekde za pár eur, len aby som robila a na druhej strane naozaj ten pracovný trh je pre tých starších ľudí naozaj oveľa ťažší. Takže ako keby viem, že sa musím o seba sama postarať. Ja už vôbec ako keby ani nepočítam, že keby mi teraz povedali, že končí ten celý dôchodkový systém pre napríklad našu generáciu, úplne že nula, že postarajte sa sami o seba, tak som s tým OK. Jasné, niekto môže mať nejaké emócie, že prečo, nespravodlivosť a tak, ale mne to je úplne jedno. Treba povedať, že naozaj záleží, že v akom pracovnom pomere ste. Ja mám SROčku, takže platím akože v porovnaní so zamestnancom platím veľmi malé dane, alebo teda nie dane, ale skôr odvody. Aj keď myslia si ľudia, že vlastne že tie odvody idú celé do dôchodku, ale to vôbec nie je pravda, tam je XY ďalších podkategórií a naozaj do toho dôchodkového piliera, do toho priebežného dôchodkového systému ide fakt, že malá časť. A čo je sranda, že naozaj, že čítame veľmi veľa, teraz čítame o tých dôchodcoch a tak. A naozaj veľa dôchodcov verí, že oni si šetrili tie peniaze, čo odvádzali, tak si šetrili vlastne a teraz sa im to vypláca z tej pokladne, ktorú si vlastne za tie roky našetrili. Tak dúfam, že všetci, čo pozerajú toto video, vedia, čo je priebežný dôchodkový systém a že ako funguje, že naozaj, že terajší vlastne pracujúci platia dôchodky terajším dôchodcom a že tá krivka tej, že koľko dôchodcov bude a koľko pracujúcich na Slovensku a odvádzajúcich do sociálnej poisťovne bude, tak bude
oveľa viac proste korelovať a nebude rovnaké, takže to nebude vychádzať. Takže aj tie dôchodky budú menšie, pretože nebude toľko peňazí. A naozaj, ak sa nemýlim, tak teraz máme vlastne iba 11 dôchodkov z 13, čo dostávajú dôchodcovia, takže vlastne 2 mesiace dôchodkov idú čisto na dlh každý rok. Takže asi takto vyzerá situácia na Slovensku s dôchodkami. A preto to je vlastne problém. To je vlastne problém číslo 1 a to je, že naozaj, že tá krivka sa proste mení. Kedysi, ten dôchodkový systém bol vlastne vymyslený, takýto systém bol vymyslený, keď to dávalo zmysel a odtedy sa to nezmenilo, lenže tá situácia s tými dôchodcami a pracujúcimi sa zmenila. Ja som si o tom študovala trošku a budem o tom hovoriť možno v ďalšom videu, ale že vlastne ten dôchodkový systém, aký teraz poznáme, bol vymyslený možno okolo druhej svetovej vojny, kedy naozaj bolo tých dôchodcov menej, hlavne menej sa dožívali, že reálne, že teraz keď si zoberiete, takže terajší dôchodcovia, veľa z nich išlo do dôchodku v 50-ke, takže vlastne 50, majú, že keď majú 80, tak 30 rokov sú na dôchodku a je im vyplácaný nejaká forma dôchodku, či už veľká, malá, to už je samozrejme subjektívne, ale si predstavte, že 30 rokov a takýchto je veľa, že ako keby, nechcem to tak škaredo povedať, lebo ja nechcem ako keby vyzniť, aby toto video bolo proti dôchodcom, lebo je to proste téma, ale je to proste realita, že naozaj 30 rokov ťa dotuje štát, hej. A není pravda, že to, čo si ty odvedieš, tak to ti dá ten štát. Hovorím, že naozaj, že z každého toho odvodu ide fakt, že malá časť a hlavne tie peniaze strácajú na hodnote, že kedysi dôchodcovia možno odvádzali, ale z úplne iného platu, úplne iné boli odvody nastavené a teda. A takže čo som tým chcela povedať je, že naozaj, že ten systém bol vymyslený, keď to fungovalo, ale ten systém by sa mal hlavne zmeniť a prispôsobiť tejto dobe, kedy naozaj tých mladých je oveľa menej. A potom ešte taká otázka, že či vlastne v tom roku 2070, kedy vlastne ja budem na dôchodku, ešte bude nejaká sociálna poisťovňa a ako bude fungovať a čo vlastne bude vyplácať a ako bude vlastne ako keby získavať peniaze, pretože naozaj tento svet sa že extrémne rýchlo mení, tie procesy štátne nie, takže naozaj to je také, že len ďalšia tak ako keby odvratená stránka je potom to, že či je zase správne, lebo veľa ľudí hovorí, prestaňme platiť úplne odvody, nech sa každý postará sám o seba, ale že či s tou finančnou gramotnosťou, aká momentálne je na Slovensku, že či je správne to zase ísť takto extrémisticky, pretože ja si nemyslím, že ani to je dobré, lebo čo potom takí ľudia? Reálne, povedzme si takto, že naozaj, že veľa ľudí vie, ako je na tom ten finančný systém a ten dôchodkový systém. Veľa ľudí nemá rezervy. Niektorí, samozrejme časť je, ktorá nevie si vytvoriť rezervy, ale potom je tu časť, ktorá vie, ale vlastne si myslí, že nevie, alebo nechce, alebo si hovorí, že alebo sú ľudia, ktorí hovoria, že oni sa dôchodku nedožijú a pritom akože reálne vďaka tejto modernej medicíne naozaj, že žijeme veľmi dlho. Takže chceme takýchto nezodpovedných, finančne negramotných ľudí ako keby dostať do situácie, kedy sa musia postarať sami o seba. Neviem, akože asi nie som až taká zlá. Takže to je tiež také, že naozaj, že musí niekto prísť, niekto, kto rozumie o ekonomike a nejak to nastaviť tak, aby to fungovalo aj pre terajších pracujúcich, ale aj pre budúcich dôchodcov. A kľudne inak mi napíšte, že v akom veku vám vypočítala vlastne sociálna poisťovňa, že odchádzate do dôchodku. Myslím si, že každý to bude mať úplne inak, pretože tá generácia vlastne to má inak, hej. A hlavne aj tam potom, aspoň čo viem, tak pri ženách, že keď majú deti, tak sa im to skracuje a to kedysi dokonca, že mojim rodičom, že vraj sa im ráta do tých odpracovaných rokov aj stredná škola. Alebo aj vysoká, neviem. Napríklad môjmu otcovi aj vojna a to, ale že nám sa iba čisto vlastne vek, kedy sme pracovali a odvádzali. Takže aj tie pravidlá sa trošku menia a pre nás, pre mladých, pre moju generáciu, to je naozaj čím ďalej, tým ako keby nespravodlivejšie by som povedala. Nemám rada slovo spravodlivosť, lebo podľa mňa spravodlivosť neexistuje, ale nejak tak, že naozaj, že sprísňuje sa tie pravidlá, pretože si aspoň trochu uvedomujú, že naozaj, že to tento systém proste nedá.
No, dobre, dosť sme sa akože vyhalúzili a teraz poďme na nejaké call to actions, takže nejaké kroky, ktoré môžeš aj ty spraviť, aby si sa ako keby sám o seba postarala. A prvá vec je, že treba si uvedomiť, lebo všetko to začína v hlavičke, že treba si uvedomiť, že dôchodok už v tomto svete nie je o tom, koľko máš rokov. Doteraz sme sa bavili o rokoch, hej. Nie je o tom. Ako som hovorila, ty môžeš ísť aj v 50 do dôchodku, bez toho, aby si potreboval nejakých 100 eur zo sociálnej poisťovne. Je to o tom, koľko máš peniazy na účte, aký máš majetok a vlastne, že aké prostriedky máš k dispozícii. Ja napríklad už teraz si investujem, či už aj napríklad do nehnuteľnosti, to je tiež investícia, ktorú v budúcnosti zužitkujem, alebo možno na dôchodok, neviem. A ďalšia vec sú akcie ETF-ka. Ak ešte si nikdy neinvestovala, tak ti odporúčam Finax, kde si otvoríš účet úplne zadarmo. Je to najjednoduchšia vec. Vyplníš tam pár otázok, oni ti vyskladajú portfólio, pošleš si tam peniaze, najlepšie nastavíš si trvalý príkaz, aby si nemusela každý mesiac myslieť na to, aby si tam poslala peniaze. Nastavíš si trvalý príkaz, môžeš investovať od 10 eur. Takže naozaj začni s 10, 20, 30 eurami. Uvidíš postupne, že ťa to bude motivovať investovať viac. A takto, keď by si sa dostal napríklad k čistý príklad, hej, tento príklad má ukázať, ako funguje zložené úročenie. To znamená, že tebe sa vždy úročia peniaze, nie len čistý vklad, ale aj s tým výnosom. Takže tá gula sa nabaluje. Ak začneš investovať 200 eur, tých 200 eur je iba ako príklad, aby si vedela predstaviť tú silu zloženého úroku. Samozrejme, môžeš si to prepočítať pri 100 eurách, 150 eurách, ako je tebe komfortné. A veľmi dôležité, čo není v tomto, je taký malý hack, ktorý zmení, že extrémne veľa. A to je, že keď ty každý rok tú čiastku, ktorú investuješ, navýšiš o infláciu. To znamená, že 3-4%, hej, že napríklad ja takto rodičom investujem na Finax, začala som 50 eurami a vlastne teraz im investujem 55 eur. Ďalší rok bude, dajme tomu, že 57 alebo 60 a takto vlastne to akoby zväčšuješ tú čiastku postupne malými, fakt, že 5 eur, takže naozaj ten výsledok bude ešte úplne iný, no ale už aby som sa k tomu dostala. 200 eur mesačne, pri dlhodobom priemernom očakávanom výnose 9% ročne, tak o 40 rokov, to znamená, že ja budem mať o 40 rokov 60, koľko teraz mám 27, takže 67, budem mať na účte vyše 810 000 eur. Čo je dôležité, veľmi dôležité povedať, že ty vlastne si investuješ, keď si investuješ peniaze na dôchodok, tak keď teda sa rozhodneš už, že ideš na ten dôchodok, ty si tie peniaze nevybereš hneď naraz všetky. Ty si začneš vyplácať rentu, hej, dajme tomu, že 2000 eur, hej, čo bude vtedy nejaký peniaz, alebo 3000 eur, hej, že ty si z toho portfólia, dajme tomu, hej, počítajme tých 810 000, alebo 800 000, aby to bolo jednoduché, ty si vlastne z tých 800 000 každý mesiac vyberieš 2000, 3000 eur, ale tie ostatné peniaze, tých 750 000, koľko tam máš, oni sa ti naďalej zhodnocujú, takže ty si nevybereš teraz 800 000 naraz, ale ty si postupne vyberáš tie peniaze. Tým pádom ty už nemusíš do toho portfólia vložiť ani euro, ale ty stále zarábaš. A to je na tomto najlepšie, že ty si potom začneš, ako keby, že tam je 40 rokov, ale dajme tomu, že o 30 rokov budeš mať, dajme tomu 500 000, neviem, nemám to vypočítané. Ale tebe stále budú ako keby tie peniaze proste zarábať a ty môžeš ísť potom na 600, na 700, aj keď už budeš z tých peniazí vyberať. Takže naozaj toto sa vlastne pri sociálnej poisťovni nedieje, hej, pri dôchodku, že ty vlastne nič nedávaš do systému, tak nič nedostávaš, ale v tomto momente, kedy ty už máš zainvestované, tak naozaj tebe tie peniaze stále zarábajú ďalšie peniaze. A najdôležitejšie teda chcem povedať, že pri investovaní tá čiastka, že či investuješ 150 alebo 200 eur, nie je až taká podstatná. Je podstatné začať čo najskôr a ten čas, pretože ten čas naozaj robí divy v tom zloženom úroku. Ak ťa to zaujíma, tak Finax má skvelé podcasty, YouTube videá, blogy, články, že naozaj podľa mňa okrem investovania by sme sa mali začať aj zamýšľať trošku, alebo teda si študovať o tom investovaní a o peniazoch, takže chod si to prečítať, aby si pochopila a ver mi, že budúce ja ti za to poďakuje a hlavne
Akože nikto nechce ísť 70-ke do dôchodku, povedzme si na rovinu. Takže choď si otvoriť účet, choď si naštudovať veci ohľadom investovania a začni investovať hneď teraz, kľudne aj s 10 eurami, pretože nikto z nás na začiatku neinvestuje veľkú sumu. Každý z nás sa bojí, každý má predsudky, bojí sa, že príde o tie peniaze a teda, takže kľudne začni otvoriť účet, začať aspoň 10-20 eurami, s ktorými vlastne ani nepočítaš, lebo dobre, bude to asi bolieť, keď prídeš o 20-30 eur, ale nebude to až také bolestivé, ako keby si tam teraz naraz hodil 1000 eur a proste niečo sa stane. A hlavne investovanie je hlavne o hlave, takže potrebuješ sa s tým zoznámiť. Takže moc to neodkladaj a vidíme sa teda pri ďalšom videu. Ďakujem, že si tu bola.